Československá televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia, uvádza taliansky televízny seriál Krištof Kolumbus. V slovenskom znení Peter Rúfus, Peter Debnár, Božidara Turzonovová, Slávo Záhradník, Bronislav Kryžan, Emil Horváth mladší, Peter Acel, Boris Farkaš, Ľubo Gregor, Eva Pavlíková, Pavol Juráň, Michal Dočolomanský, Richard Stanke, Stanislav Dančiak, Dušan Lenci, Ivan Romančík, Ľudmila Manžárová, Ivo Gogál a ďalší. Tretia časť. Zradil nás len zo závisti a z chamtivosti. Zradca. Ale admirál... Áno! Zradca! Od začiatku bol proti mne. Chcel zlato a slávu iba pre seba. Dobre, ešte uvidíme, kto z nás dvoch vyhrá. De Torres, Castillo, zajtra povediete výpravu do vnútrozemia. Sme v Indii. Bohatstvá Kataja a Cipanga sú veľmi blízko. Na dosah, chcem ich. Buenacán. Kataj. Máme dobrý vietor. Zajtra doplávame k novej pevnine. V mene ich katolíckych veličenstiev, kráľa a kráľovnej Španielska, ujímam sa vlády nad týmto ostrovom a dávam mu meno Hispaniola.
Uma, Umna, Masana, Wamikina. Volal sa Guacanabo. Bol veľkým náčelníkom tejto časti ostrova a správal sa dôstojne ako kráľ. Jeho osada ležala viac na východ, ale počul o návštevníkoch, ktorí prišli odkiaľsi z neba, a tak nás prišiel privítať. Boli sme vzrušení pri prvom pohľade na veľké množstvo zlata, ktoré podľa jeho slov pochádzalo z jedného miesta vo vnútrozemí, nazývaného Cibao. Toto meno mi znelo podobne ako Cipango. Že by sme boli konečne pri cieli. Čo je toto? Ochutnajme to. A tu máš. Táto nesie niečo iné. Dúfajme, že toto bude pre normálnych chlapov. Oj, horké. Ale je to celkom fajn. Čo je to? Ty vieš, čo je to? Je to chutí. Si veľmi pekná. Ako je tá majte? Poď sem, krásavica. Takto. No? Pí. Napí sa. Ó, nestačilo ti. Zdá sa, že je to chutí. Daj sa jej Ale napiť. veď sa opije. Alebo sa mi to len tak zdá. Toto je mužské zjavenie. Zabudli ste, aký je dnes deň? Nie, je štedrý deň. Tak sa ohláste náčelníkom. Prišli sme z nich urobiť kresťanov a nie obdivovať dievčatá. Bije uta. Guacanabo. Nemo tahaga. Štedrý večer sme oslávili na lodi. Plávali sme na východ od chránenej zátoky pri Guacanabovej osade.
Chcel by som byť doma. Pedro, zobuď sa. Máš hliadku. Vliecho, hrozne sa mi chce spať. Vezmi na chvíľu kormidlo, more je pokojné, nič sa nemôže stať. Musí si trochu zdriemnúť. Pospí si chvíľu. Narazili sme! Zobuď sa, Richelme! Poď ku kormidlu! Na niečo sme narazili! Nikomu ani slovo! Strať sa! Čo sa stalo? Krytý útes, uviazli sme! Zhodte hlavný sťažeň! Vyneste zbrane na mostík! Velicho, rýchlo stiahnite plachty! Poď do podpalby a zisti, čo sa robí! Poďte, mrzí ma to, admirál! Mrzí ťa to! Santa Mária sa potápa, ty vravíš, že ťa to mrzí! Kto mal hliadku? Pedro Izquierdo. A kde si bol ty? Prerazí letno! Potápame sa! Opustite loď! Opustite loď! Zachráňte, čo sa dá! Potom opustite loď! Manuel, skontroluj kajuty! Rýchlo, ponáhľajte sa! Nejaký oddych. Poďte so mnou. Rodrigo, Esteban. Bál som sa, že ťa už neuvidím. Si taká krásna. Zdá sa mi to ako sen. De Torres, prekladaj. My sa ti nikdy nebudeme môcť odvďačiť za všetko, čo si pre nás urobil. Zachránil si životy nás všetkých. Innamo Shia que Shia, Enano e Paves. Ani, acontarasi agua. Ah, mío, ves. Oh, decías, wa. Isua.
povedal, že všetko, čo vidíte, je vaše. Nebuďte smutní, pani. Všetko sa dobre skončí. Ruiz, chcem prehovoriť v posádke. Áno, pani. Poďte sem! Admirál k vám chce prehovoriť! Poprvé, nazveme toto miesto Navidad. Na počesť narodenia nášho pána. Po druhé, toto stroskotanie musíme pokladať za požehnanie, najmä preto, že tu môžeme nechať časť posádky a zásob. Teraz sa každý dôstojník, každý jeden z vás musí rozhodnúť, či chce zostať tu, alebo odísť. Urobím všetko, aby som vyhovel vašim požiadavkám. Koľko mužov tu chcete nechať? 35 až 40. Kedy sa vrátite, admirál? Na jar. Na jar. Tí, čo odídu so mnou, budú mať obrovskú zodpovednosť. Ak Martin Pinson s Pintou stroskotal a my sa nevrátime domov, všetky stopy po objavených miestach sa navždy stratia. Chcel by som odísť z Navidadu pred začiatkom nového roku, takže všetci budeme mať veľa práce. To je všetko. Čo tu ešte robíte? Nepočuli ste admirála? Hýbte sa! Riquelme, Pedro, počkajte. Viem veľmi dobre, ako sa to stalo tejto noci. Bol si taký spitý, že si nevládal udržať kormidlo a dal si ho Valiechovi. Ja som myslel, že Pedro... Môžem ťa obesiť, ale neurobím to. Doteraz sa nám darilo aj bez takýchto trestov. Ale vezmi na vedomie, že už ťa nikdy nevezmem na loď. Choď už, zmizni mi z očí. De Torres, Ruiz. Ty a tvoji ľudia ste k nám veľmi dobrí. Juan, ľubím ťa. Dome, Ani. Odkiaľ máš to zlato? Oči Ita Seča? Cibao. Cibao. Ja som sa už rozhodol, Don Castillo. Ja zostanem tu. Myslíte, že robím dobre? Áno, ale ja sa vrátim so svojimi vojakmi. Chcem zistiť, či je to Cibao naozaj také bohaté. Medzitým sa Martin Pinson vylodil v inej časti ostrova. Narazil na zlato. Domorodci ho začali nenávidieť, lebo ich násilím donútil pracovať. Kradol im ženy, aby si s nimi všetci krátili chvíle počas dlhej spiatočnej plavby. Sú. Ajany. Ajany. Chyťte ju! Poď von! Ideme! Ajany.
Chcete niečo? Nie, príď o chvíľu. Dobre. Všetko v poriadku? Áno, títo indiáni ma skutočne prekvapili. Neukradli ani jedinú vec. Myslím, že nebude ťažké obrátiť ich na pravú vieru a urobiť z nich kresťanov. Zoberiem niekoľkých do Španielska. Rád by som zostal tu, v Navidade. Aha. Chcem začať celkom nový život. Ďaleko od zhonu, v ktorom som žil doteraz. Nové nebo, nový život. Kataj. Myslím, že sme už pobrali všetko zlato, čo tu bolo. Ale nech hľadajú. Rodrigo, poď so mnou. Esteban. V tom istom čase sme sa aj my chystali vyplávať z Navidadu. Všetci na svoje miesta! Pritiahnuť ľadá! Myslel som si, že tu zostaneš, Alaminos. A čo by na to povedala moja stará? Keď sa nevrátiš, nebude mať komu papulovať. To si len ty myslíš, ešte aj teraz počujem to jej večné frflanie v jednom kuse. Si ty čudák. Majte sa dobre. Dovidenia. Vrátime sa po vás, ak pán Boh dá. Dostalo nás málo. A indiánov veľa. Čím viac sluhov, tým menej roboty. Držte sa! Uvoľnite priechod. Tak, vyložte to sem, tak. Dobre, dobre. Sem ju položte dozadu, tak. Tuto sem, prosím. Polož to sem. Choď. Pozdrav náčelníku. Nech vie, že sme navždy jeho priateľi. Teraz. Nabíjať! Je nabité! Všetko je pripravené! Hneď vystrelíme! Ocampo, Riquelme s Bohom! Federico Alaminos, Pedro s Bohom!
Lód na obzore! Je to Pinta, admirál! Plachty dolu! Stiahnete plachty! Hľadám! Otočiť rána! Rýchlo, káke! Napnite lana! Rýchlo! Hýbte sa! Má admirálsku vlajku. Dúfal som, že je na morskom dne. Ukradol mi odmenu za to, že som prvý spozoroval pevninu. Nedal mi ju. Upokoj sa, Detriana. On uvidel svetu. Hej, zasvietili mu moje peniaze. Je to zlodej a luhár. Signalizuj, nech prirazia. Zavolaj kapitána Pinsona na palubu. Martin, naša loď je rýchlejšia. Môžeme ísť v Španielsku veľa skôr ako Kolumbus. Keď sa vráti, nikto si ho už nevšimne. Dobre. Ale najprv nám musí ukázať spiatočnú cestu. Pripravte sa na prirazenie. Prirážajte pomaly na ľavý bok! Pomalšie! Chcel som len robiť prieskum niekoľko míľ na západ. Potom sa vrátiť k vám. To je jasné, ale pokazilo sa nám kormidlo. Keď sme konečne mohli vyraziť, hľadali sme vás, ale ste neboli tam, kde sme sa rozišli. 6 týždňov ste boli preč. Viem, že ste hľadali zlato. Koľko ste ho našli? Nenašli sme nič. Upozorňujem vás, Pinson, že vypočujem celú posádku, muža za mužom. No, čo si sme našli? Kde? V rieke. V akej rieke? Dal som jej meno Pinson. Naozaj? Pinson? Aké duchaplné. Takto ju môžeme zaznačiť aj na našich mapách. Teraz ma dobre počúvajte. Všetko zlato, čo ste našli, musíte odovzdať. Je to kráľovský poklad. Všetko! Pohovoríme si aj o ženách, ktoré ste zneúctili. Ja som nikoho nezneúctil. A predsa ste na vašej lodi uväznili 4 indiánky. Áno, tie. Prosili ma, aby som ich vzal so sebou, aby vzdali počtu našim veličenstvám. Priveď tie ženy na palubu Nine. Ak chcú naozaj odísť s nami, môžu prejsť na moju loď. Ak nie, vyložte ich na breh. Chcem vám pripomenúť, že ste mi prisahali vernosť a poslušnosť. Opakujem vám to a varujem vás. Ďalšiu zradu draho zaplatíte. Spuste plachty! Upevnite lana! Pripravte sa, vyplávame! Čo povedal? Vicente je v poriadku? Čo sa stalo so Santa Máriou? Poplávame s ním až po Azory. Potom sa dáme svojou cestou do Palosu. Dobre, ale... Nedaj vyhodiť tie ženy. Všetky. Áno, Martin. Aj ju? Tu až neskôr. Prešli sme kus cesty za 24 hodín. Bol to dobrý deň. Počítam, že sme asi 200 míľ na juhozápad od Azorských ostrovov. Portugalské vody. Kráľ Ján by nás rád potopil, aby zmizli všetky stopy po nás a potom, čo sme našli. 5 týždňov, pekné počasie a priaznivý vietor. Ten prašivec buď dobre pozná správny kurz, alebo je šťastie vždy na jeho strane.
Mení sa počasie. Hej, zhoršuje sa. Blíži sa búrka. Pripravte plachty. Zabezpečte loď. Ide to na nás. Plachty, rýchlo! Kde ste všetci? Skúsme! Ťahajte! Držte! Vrácame kontrolu! Dvaja muži ku kormidlu! Pane Alonso! Kapitán, stratil som spojenie s Pintou, čo mám robiť? Signalizuj ešte! Dobre, dobre! Kde mám bratu? Drž to! Odstani! Ešte! Ťahajte! Chlapi, pomáhajte! Šipače nevydrží! Zaviaž toho, drž! Vyťahnite rana! Ten obrana! Poťahni! Odpekni lavo! Po prvý raz, odkedy sme odišli zo Španielska, som bol zúfalý. To, čo sme urobili, bolo dôležité a predsa by sa o našich objavoch nebol dozvedel nikto, keby nás niektorá z tých obrovských vln bola pohltila. Myslel som na Beatrice a na svojich synov. Povedz im, aby sa nebáli. Nebude to dlho trvať. Boh je s nami, ochráni nás, viem to. Do prázdneho súda som zapečatil správu pre kráľa a kráľovnú. Vo svojom zúfalstve som si namýšľal, že tak by sa správa mohla zachrániť. Bál som sa ako všetci námorníci. A predsa i v tej hrôze som cítil, že musíme po sebe niečo zanechať, nejakú stopu, aby sme dokázali, že sme neplávali a nezomreli zbytočne. Na čo? Za každú cenu musíme udržať loď na vode! Alavinos! Sarmiento! Paco! Napudlená! Prosím ťa, pane, neopúšťaj ma! Ani stopy plnení. Nech idú do pekla. Dokážeme to aj sami. Ale Vicente! Musím niečo urobiť. Čo chceš robiť v tej strašnej búrke? Veď je to náš brat! Náš brat! Náš brat! Náš brat! Ak by si pustil kormidlo, skapeme všetci! Potopíme sa! Viem. Martin, Choď ku kormidlu! Smrť nemôže byť silnejšia ako ja!
A ťahaj! Ťahaj! Dobre! Stačí! Neťažte! Ťahajte! A nepovolujte! To je dobre. Priviažte dolu! Tam dolu! Astoatana! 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 Si šikovný. Ako ďaleko sme boli od útesu? Boli sme blízko. Ako sme sa zachránili? Tá plachta nás zachránila. A tí dvaja, čo ju vyťahli? To sú práve tí, ktorých ste chceli obesiť. Tu je to, dobre poznám toto pobrežie. Onedlho budeme v Lisabone. V Lisabone? Áno. Dôverujete kráľovi Jánovi? Nie, ale nemáme inú možnosť. Táto loď nás už nedovezie do Palosu bez opravy. Kráľ Ján nebol v Lisabone, pretože v meste zúrila veľká morová epidémia. Mňa však jeho veličenstvo pozvalo a prikázalo mi, aby som doviedol jedného indiána do kláštora Santa Maria du Virtu, kde sa kráľ usídlil so svojím dvorom. Bál som sa o naše životy, pretože sme boli vydaní na pospas Portugalcom. To všetko, o čom hovoríte, bude mať veľký význam pre Portugalsko. Pre celý kresťanský svet, vaše veličenstvo. Na niečo ste zabudli, admirál. V roku 1480 sme uzavreli zmluvu so španielskými panovníkmi, že všetky nové územia v oceáne na juh od Kanárskych ostrovov a na západ od Afriky patria Portugalsku. Našu zmluvu potvrdila jeho svetosť. Nikdy som tú zmluvu nevidel, veličenstvo. Krajiny, ktoré som objavil, patria jeho výsosti španielskému kráľovi Ferdinandovi a Izabele. Vyriešime to ako priatelia. Máte toho domorodca? Áno, vzal som ho zo sebou, veličenstvo. Je s nami len 5 mesiacov. A už sa naučil po španielsky. Dovolíte? Vaše veličenstvo, dovolte, aby som vás Toto je veľký kráľ, o ktorom som ti rozprával, Diego. Veličenstvo. Môžeš vstať. Myslel som, že bude vyzerať ako Afričan. Takých ľudí sme doteraz nestretli. Kde si žil doteraz? Na ostrove San Salvador, veličenstvo. Aha. A sú tam aj nejaké iné ostrovy? Veľa iných, veličenstvo. San Salvador, Kolba, Baveke, Saumete, Bohio. Stačí, stačí. Dobre ste ho pripravili. Diego je veľmi učenlivý. Je pokrstený? Ešte nie. Nemali sme so sebou kňaza. Admirál, Lisabonský prístav vám poskytne potrebné. Loď vám dajú do poriadku. Len čo bude hotová, môžete vyplávať na more. Ak vás môžem požiadať, ubezpečte o mojej bratskej láske ich kráľovského veličenstva Ferdinanda a Izabelu. Som vám nesmierne vďačný, veličenstvo.
Nemali by ste ho prepustiť. Musím, Villegas, musím. Chýr o tom, čo urobil, sa nedá utajiť a Portugalsko by nič nezískalo, keby sme ho zavraždili. Pošlite do Španielska, do celej Európy poslov s dobrými správami. Je to veľký muž. Veď napokon prišiel najprv k nám. Admirál Kolumbus je tu! Preplával oceán a prišiel z Indie! Krištof Kolumbus došiel do Indie! Len si predstavte, ľudia, preplával oceán! Počul si to, Kolumbus sa dostal do Indie! V tejto chvíli je na ceste z Lisabonu do Španielska! Zaslúžite si túto slávu! Nech žije náš admirál! Sláva, bravo! Otče Marčena. Boh k vám bol naozaj milostivý. Ako sa má Diego? Kráľovna si ho vybrala za svoje páža. Oho. Ako to, Ferdinand a Beatrice tu nie sú? Mysleli sme, že bude lepšie, ak počkajú doma. Ich veličenstvá usporiadajú pre teba triumfálnu slávnosť. Celkom tak ako v starom Ríme. Už toto je ako v starom Ríme. Čo chcete, ustúpte, dajte mu pokoj, tu nie je nič pre vás, nabok. Z cesty ustúpte. A ostatné lode? Santa Mária stroskotala. A Pearson s Pintou? Stratený. O nie! Ako vyzerám? Tak ako má vyzerať admirál. A miesto kráľ? Áno. Nebol Kolumbus menovaný za miesto kráľa? Prečo nie ja? Ozaj, Francisco, koľko nových krajín sme dobili v mene španielských kráľov? Hm? Škoda, že som dal vylodiť tie domorodky. Kto mohol vedieť, že sa Niňa potopí?
Delá sú nabité. Áno, Martin. Dobre. Vystrel na pozdrav, aby všetci vedeli, že sme prišli. Níňa! To je Níňa! To je Níňa! Níňa je v prístave! To nie je možné! Poď už. Bolo to ako v rozprávke. Ja si tak predstavujem raj. A naozaj. Nevieš, ako často som obdivoval tú krásu. A myslel na teba. Ako by nám bolo spolu. Ani nevieš, aká som šťastná. Si pri mne. Dosiahol si všetko, o čom si sníval. Aj moje sny sa splnili. Tak som sa tešila na túto chvíľu. Nemôžem bez teba žiť. Chcem, aby si odišla so mnou ku dvoru. Čože? Aby si sa stala mojou ženou. Nie! Nechcem, aby si sa so mnou oženil. Budem ťa len ľúbiť. Večne milovať. A stáť pri tebe v dobrom i v zlom. Nič viac. Milujem ťa. Martin. Rád by som tu videl aj Martina. A ja, ale osud to nechcel. Nie. Don Krištof. My, celé Španielsko vám teraz vzdáva poctu.
Vy ste preslávili Španielské kráľovstvo. Zostaneme vám navždy vďační. Môžete si nechať klobúk. Nezaslúžim si takéto pocty. Všetky zásluhy o túto veľkú výpravu, ktorá sa vďaka Bohu skončila úspešne, patria vašim veličenstvám, pretože ju nepokladali za šialenstvo. Tých, čo žijú vo vzdialených krajinách, privedieme do lona Svätej cirkvi a k pravej viere. Obrovské bohatstvo a moc. To je odmena, ktorá pripadne nielen Španielsku, ale aj celému kresťanskému svetu. Sadnite si, Don Krištof. Porozprávajte nám. 12. októbra 1492 po ťažkej a namáhavej plavbe cez oceán, dlhej asi 3400 míľ, sa loďstvo vašich veličenstiev zmocnilo ostrova, ktorému som dal meno San Salvador. Sedí v klobúku po boku kráľa a kráľovnej. Svetská sláva, poľná tráva. Vždy to tak bolo. Najradšej by som bol znovu vyplával, ale termín stále odkladali. Počas dlhých týždňov čakania jej veličenstvo kráľovná prejavila veľký záujem o indiánov. Veľmi nám záleží na tom, aby sa s ľuďmi, ktorých nazývate indiáni, zaobchádzalo dobre a láskavo. Stane sa, veličenstvo. Smelo potrestajte každého, kto by im ubližoval. Áno, veličenstvo. Na odporúčanie otca de Talavéru sme sa rozhodli zveriť pokrstenie indiánov otcovi Linaresovi. Sú nám oddaní a príjmu kresťanskú vieru, oče. S trpezlivosťou a láskavosťou sa dá urobiť všetko. Ďakujem, oče Linares. Oče Talavera, teraz si musíme pohovoriť s admirálom ešte o jednej veci. Prosím, veličenstvo. Meser. Máme veľkú radosť z vášho syna Diega. Je to milý chlapec. Ďakujem, veličenstvo. Neviem to ani vyjadriť, ako si vážim, že ste ho prijali na dvor. Urobili sme to radi. Počuli sme, že máte aj druhého syna, ktorý žije s matkou. Áno, veličenstvo, volá sa Ferdinand. Admirál, neradi hovoríme o takýchto veciach, ale už pri našom prvom stretnutí sme vycítili, že ste veľmi zbožný a viere oddaný človek. Aj preto sme podporovali vašu výpravu, ktorú mnohí nazvali šialenstvom. A preto nás prekvapuje, prečo ste sa neoženili. Možno sa ožením, veličenstvo. Pokladali by sme to za správne, admirál. Je to veľká česť, že nám dovolili používať ako je kastilský Zlatý hrad a Leonského leva. Ale tu je naše pole zelené, kráľovské pole červené a náš lev má zelený jazyk. Rastie z teba ozajstný dvoran, Diego. Nemôžete zanedbávať tieto detaily, oče, aj keď sa vám nezdá, znamenajú veľa. Keby ste boli našli viac zlata, možno by vám boli povolili takí, ktorí sa viac podobá ich herbu. Myslíš, že panovníci nie sú spokojní s tým, čo som priniesol? Kráľ možno. Kto ti to povedal? Vravia to jeho pážatá. A čo ešte vravia? Nič. Že nie je isté, či ste došli do Indie. Alebo iba na nejaké ostrovy. Znepokojil som vás, oče? Áno. Intrigáni a klebetníci z dvora mi nikdy nedoprajú, čo by patrí. Bol som naozaj v Indii. Za ostrovmi je ázijské pobrežie. A nájdem ho na budúcej plavbe. Oče, prečo ideme do nášho starého domu, keď už tam nebývate? Diego, chcem ti niečo povedať.
Keď si žil u otca Marčenu v kláštore Rabida, bol som veľmi osamelý, kým som nestretol peknú mladú ženu. Nie sme ešte manželia, ale bez nej by som ťažko vydržal tie roky námahy. Máme spolu syna. Je to tvoj brat. Ja mám brata? Áno. Volá sa Ferdinand. Obľúbiš si ho. V tomto dome bývajú? Áno. Admirál, Boh vás žehnaj. Ďakujem. Beatrice. Prečo si mi nedal vedieť? Nevedeli sme, že dnes prídeme. Beatrice, toto je môj syn Diego. Tvoj otec mi veľa o tebe rozprával. Je na teba hrdý. A ja na neho. Ocko! Ocko! To je Diego, to je Ferdinand. Odkiaľ máš také krásne šaty? Raz aj ty budeš také nosiť. Ale mal by si mať aj meč? On je tvoj ocko? Áno. Ale je to aj môj ocko. Tak budeme priatelia. Budeme. Poď, ukážem ti svoju izbu. Chcel som, aby sa tí moji malí chlapci poznali ešte pred našou svadbou. Chcem sa s tebou oženiť. Chcem ťa priviesť a predstaviť dvoru. Nie. Už som ti to povedala. Žijem si tu s Ferdinandom pokojne a som šťastnejšia, ako by som bola na dvore. Zle by som sa tam cítila. Ale ja ťa chcem za manželku. Možno keď sa vrátiš. Keď dosiahneš svoj cieľ. A ak si aj potom budeš myslieť, že nemôžeš bezo mňa žiť, pristanem. Neskôr sa o tom porozprávame. Idem prichystať večeru. Musíte byť s Diegom poriadne hladný. Diplomatické spory o vlastníctvo objavených krajín trvali celé mesiace. Portugálci mali najsilnejšie lodstvo v Európe a preto skôr, ako som dostal povolenie na novú plavbu, sa kráľovské dvory museli dohodnúť. Navrhol som demarkačnú čiaru 100 míľ západne od Azorských ostrovov. Na východ od nej malo byť každé nové územie portugalské, zatiaľ čo na západ od nej mali všetky nové územia pripadnúť Španielsku. Konečne sme dosiahli dohodu s Portugalskom, pápež ju potvrdil a 25. septembra sme vyplávali do Indie. Tento raz nebola núdza o dobrovoľníkov. Naopak, v mužstve bolo veľa takých, ktorí boli aj na prvej plavbe. Na palube boli hidalgovia, najmladší šľachtickí synovia, ktorí nemali nič okrem toho, že boli pyšní na svoj pôvod. Jeden lekár, kňazi, ktorí mali obrátiť indiánov na kresťanskú vieru, roľníci, remeselníci, murári a lodní tesári. V nádeji, že nás čaká nová sláva a nové zážitky, išli sme im značením v ústrety. A viezli sme so sebou aj kone. 28. novembra po preskúmaní a zakreslení mnohých ostrovov v juhovýchodnej oblasti sa admirálska loď prvá priblížila k Navidadu. Vidíš tam niečo? Nevidím nič, pane!
To je ten váš raj, admirál? Ten váš raj na zemi? Boh nás varoval a bude múdre poslúchnuť ho. Radí nám, aby sme boli opatrní. Na týchto ostrovoch nie sú nevinné deti, ale čertovo plemeno. Oče Linares, na tomto ostrove je veľa indiánov. A ako všetci ľudia, jedni patria Bohu a druhý diablovi. De Torres, priateľ môj. Sníval si o novom svete pod modrovou oblohou. No toto nebude koniec tvojho sna. Iba jeho začiatok. Prisahám ti to. Na počesť jej katolíckeho veličenstva španielskej kráľovnej dávam tejto novej osade meno Izabela. A zasvedcujem ju pamiatke tých, ktorí tu zomreli. Prestaň. Stať! Domiro! Hidalgovia! Stojte, nehýbte sa! Čakajte na moje rozkazy. Stojte! Castillo! Diego. Povedz im, že sa chcem rozprávať s Guacanabom. Andrés! Enrico! Nite agra daio nevaka. Aluamboni! Aluamboni! Marda! Chcem, aby ste ich chytili živých, Castillo. Hidalgovia! Späť! Späť! Títo domorodci nikdy nevideli kone. Späť!
Povedz im, aby sa nebáli. A spýtaj sa, kde môžeme nájsť Guacanaba. Anite agra dajo, očita Guacanabo. Očita Guacanabo. Kom, Nanata, dej, sejva. Čaká vás v osade. Nemôže prísť, je chorý. Poranili ho v boji. V akom boji? Hej, Banizma Agan. Aneniva, Ana Aita Bakova. Hovorí, že bojoval s tými, čo zničili pevnosť. Dúfam, že hovorí pravdu. Som rád, že ťa znovu vidím, priateľu. Elu ambon, nasae ambon, ambon beta. Enani tesia ako panana, tua enani tavo. Báli sme sa, že sa nevrátite. Smrť tých, ktorých ste tu nechali, spôsobila veľký zármutok. Kto ich zabil? Valekutaan. Adaino maguan emarian, raitesia bisilagiri. Boli to kmene z oblasti Manien a Makwana. Zďaleka, z druhej strany ostrova. Prečo? Ej, oni. Spanios. No, sanian mai. Kutua magua mika. No, jupa. Sirai sankua. Španieli robili výpady do vzdialených provincií. Znásilňovali a kradli. Brali aj 3 ženy pre jedného. Ani tak im to nestačilo. Bojovníci z iných kmeňov sa preto tajne zišli a nečakane zaútočili na pevnosť. Nemohol som zachrániť vašich ľudí, ale zaútočil som na tých, ktorí ich zabili. Vtedy ma zranili. Neverte mu. On ich povraždil. Nikto nezostal nažive, kto by vyvrátil toto hnusné ohováranie kresťanov. Určite si vymýšľa. Mali by sme ho na mieste popraviť. Indiáni nebojujú s takýmito zbraniami. Môžeme sa hneď pozrieť, či Guacanaba poranili španielskou alebo indiánskou zbraňou. Doktorčanka. Mekinapa! Enteapa. Lakuakina. Pochybuješ o mojich slovách? Petra! Akorakina. Enteapa. Ešte raz sa ťa pýtam. Pochybuješ o mojich slovách? Nie. Verím ti, priateľ môj. Dáš nám sprievodcov, ktorí nás dovedú na miesto nazývané Cibao? Kulumikuna, Anuna Raman, Amaso Anania, Cibao. Admirál, v osade Izabela je veľa chorých, preto by som sa chcel vrátiť čo najskôr. Ako chcete. Kapitán Mardan vás bude sprevádzať. Pôjdem s vami, doktor. Vy zostanete tu. Na čo? Aby ste plnili svoje poslanie, ako vám určila kráľovná. Na rozdiel od iných mám hlboký pocit zodpovednosti za Španielov a nie za týchto divokých vrahov, admirál. Ste zodpovední za to, aby ste z týchto ľudí urobili kresťanov. Sú to bezbožníci a uškodili by našej cirkvi. Keď tu zostanete dlhšie, presvedčíte sa o opaku. Choďte, Mardan. Pane, ja by som... Je to rozkaz. Vy zostanete tu a začnete pracovať. Varujem vás, admirál. Slúžim vyššej moci ako vy. Slúžite aj kráľovnej. A tá nám dala jasné príkazy, ako máme zaobchádzať s Indiánmi. Aj keď nosí kutňu, nie je dobrý kresťan. No, musíte chápať jeho záujmy. Pokrstených indiánov by sme už nemohli toľko okrádať.
Svetá cirkev sa bojí o svojej príjmy. Uvedomujem si to, Castillo, ale... Poznáme sa predsa už dlho. Boli medzi nami nezhody, ale sme priatelia. Dobrí priatelia. Pošlite ich všetkých do žerta. Vráťte sa na more, kde ste veľkí. Som presvedčený, že ste najlepší kapitán, aký kedy existoval. Vykašlite sa na toto bahno. Ale moje ciele sa nezmenili. Bohatstvo Španielsku a duše cirkvi, to sa nedá uskutočniť na mori, ale len tu. Na Hispanole, rozumiete? Admirál, zdá sa, že v rieke našli zlato. Castillo, poďte so mnou. Choďte do tábora. Možno ho nájdeme ešte viac, admirál. Je to oveľa lepšie, ako sme dúfali. Zlato je všade. V rieke. Indiáni sú ním ovešaní. Pomenujeme toto miesto San Tomás. Na pamiatku tých, ktorí neverili, že niečo nájdeme. Ďakujem. Len tak ďalej. Službám, admirál. Ty, Luis, kam ideš? Nikam, pane. Poď sem. Čo tam máš? Nič, pane. Mám ťa prehľadať. Čo sa stalo, seržant? Tento zlodej ukradol indiánom zlato a zatajil nám ho. Nepovedali ti, že všetko zlato patrí kráľovskej korune? Páne, každý berie, čo sa dá. Hidalgovia ukradnú aspoň 100 kastelánov denne. Admirál, dajte zbičovať tohto muža. Keď sme sa vrátili do Izabely, zistili sme, že sa rozšírila len nemocnica a cintorín. Mnohí nezniesli tunajšiu stravu a zomreli. Iní dostali chorobu, ktorou ich, aspoň to tak tvrdili, nakazili indiánske ženy. Je mi zle. Vodu. Ardán, toto pole malo byť už dávno pokopané a obsiaté. Všetci ochoreli, admirál. Nevládali robiť na poli. Čudné, a pritom som videl viacerých hidalgov, ako sa povaľujú. Každý musí pracovať. Aj vaši pyšní mladí šľachtici. Admirál, možno preto, že nie ste šľachtic, nerozumiete, čo to znamená byť šľachticom. Rozumiem všetkému, čomu treba rozumieť. Takže viete, admirál, že nejaký španielský hidalgo sa nikdy nezníži k obyčajnej robote. Tu nie sme v Španielsku. Nebudeme tu trpieť príživníkov. Musím vás varovať, pane. Ak ich budete nútiť, poštvete ich proti sebe. Poštvem, ale prečo, Mardán? Ak sa budú povaľovať a nebudú poriadne pracovať, všetkých dám zavrieť. Jasné? Odišiel som s niekoľkými chlapmi na prieskum miesta, ktoré indiáni volali Cibao. Prechádzali sme cez prekrásnu divokú prírodu, takú rozsiahlú a úrodnú zem, že by mohla zásobovať potravinami celé Španielsko. Boli sme učarení.
a zároveň sklamaní, lebo sme pochopili, že Cibao nebolo Cipango, ale len meno, ktoré Indiáni dali pohoriu vo vnútrozemí. Po návrate som zistil, že Hidalgovia naďalej odmietali pracovať. Keď som ich chcel k tomu prinútiť, zosnovali proti mne sprisahanie. Vy, Don Rodrigo. Admirál? Toto sme našli ukryté v podpalúbi. Dal som porovnať písmo s podpismi členov výpravy. Múdry nápad. Písali ste to vy? Áno, ja. Teda priznávate, že ste sa sprisahali a chceli ste ukradnúť kráľovskú karavelu a chceli ste na nej ujsť. S hrdosťou, pane. Dobre. Kto sú ďalší sprisahanci? Som španielský šľachtic, pane. A nie špinavý udavač. Aha. Zatknite ho. Pane, som presvedčený, Zatknite ho. Váš meč, pane. Ďakujem. Lenže vy, pane, ste podvodník, ktorý oklamal celé Španielsko. Toto nie je India. Tu nie je bohatstvo, iba bieda a smrť. Len sa tešte zo svojej úbojej moci. Aj tak nepotrvá dlho. Ale čo? Dajte mu okovy. Nasledujúce dni boli plné napätia. Pochopil som, že sa chystá vzbúra. Chcel som jej predísť a tak som prikázal Hidalgom, aby sa presunuli do vnútrozemia do osady Vega Real. Neposlúchli všetci. Don Rodrigo oklamal stráže, dohovoril sa s otcom Linaresom, ukradli loď a v noci tajne odplávali do Španielska. Predstavil som si, aké klebety rozšíria na dvore a bolo mi smutno. Každé prenasledovanie by bolo zbytočné, mali náskok. Problémy na Hispanole narastali. Našťastie priplávali zo Španielska 2 lode plné potravín a ďalších vecí, ktoré osadníci najviac potrebovali. Tak dlho sme na vás čakali. Ako dobre, že ste už tu. Výborne, kamaráti, aspoň si dáme niečo. Ale aj dobré víno. Člny sú plné. Vítajte, priatelia, vítajte na Hispanole. Ponáhľajte sa, poďme, rýchlejšie. Bartolomé, Krištof. čo tu robíš? Prišiel som ťa navštíviť. Myslím, že tu nejaký čas zostane. Dobre, čo je nové v Španielsku? Ich veličenstvá mi udelili titul španielského rytiera. Chcel som prísť sám, ale vyslali so mnou 3 plachetnice ako posilu. Velili im sami skúsený kapitán. Ako inak? Ako sa má Beatrice? Beatrice sa má dobre. Kráľovna si dokonca vybrala malého Ferdinanda za páža. Máš na dvore obidvoch synov. Som rád. To je dobré, najmä pre mňa. Bol už otec Linares v Seville, keď si odchádzal? Otec Linares? Nie, prečo? Teraz tam už určite intriguje. Sladké zemiaky mi chutili. Tak ti bude na Hispanole dobre. Bartolomej, musím sa vrátiť do Španielska a musím odísť čo najskôr, lebo ma Linares úplne zničí. Budeš vládnuť namiesto mňa, vymenujem ťa za Adelantáda. Myslel som, že ti pomôžem, že chceš objavovať nové krajiny. Ale vidím, že návrat do Španielska je dôležitejší. Teda prijímaš? Áno, prijímam. Dobre, my dvaja ešte veľa dokážeme. Slovenské znenie pripravila Československá televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia. Preklad Anna Kruláková, dialógy doktor Milan Balok, odborná spolupráca docent doktor Marián Skladaný, kandidát vied, dramaturgia Magda Rúfusová, zvuk inžinier Slavomír Straka, strih Irena Gáhyová, asistentka réžie Alžbeta Flaková, vedúci výrobného štábu Eduard Filo. Réžia slovenského znenia Etela Balgová Harantová. Koniec 3. časti.